Prečo to? Čítanie z knihy Večné zákony 1.20. kapitola. Očista sa stala nevyhnutnou operáciou Zeme, i keď jednoduchý človek príliš nepociťuje negatívny vplyv temna. Stvoriteľ ho vidí asi tak, ako lekár vidí telo napadnuté chorobou na rentgenovej snímke. Kto bude vedieť, prečo musí dôjsť k operácii a ako sa má pred ňou varovať, môže ju prežiť bez újmy. Nikto zo svetlých ľudí, ktorí v súde zahynú, sa nemusí báť rozkladu ducha po smrti. Niektorí svetlí zahynú preto, lebo si to karmicky zaslúžili, iní preto, lebo utrpením sa ich duch rýchlejšie vyvinie. Ďalší zas zomrú preto, že nemali ešte dostatočnú vieru a presvedčenie vo svoje duchovné poznanie a až osobné prežitie katastrof ich v tom utvrdí. Je však otázne, kto je svetlý a kto temný. O tom totiž nerozhoduje človek sám, často to o sebe ani netuší, lebo si nepozná minulé životy. Svetlý sa väčšinou podceňuje, kým temný sa preceňuje, myslí si, že je svetlý. Preto o tom nerozhodujú ľudia, ale vyšší duchovia. Predstaviteľ temna sa pred súdom stal naozaj vládcom zeme, a to pomocou veľkého množstva temných ľudí a temných duchov. Dôkazom ich prevahy a moci je aj to, že odviedli od duchovného vývoja mnoho vyvolených ľudí, už očistených od karmy. Často to bolo zúfalstvo z nespravodlivého utrpenia a zla, ktoré ich zaviedlo k nesprávnemu náboženstvu, kde duchovne stagnujú alebo sa deformujú. Iní sa zas stali pod zvodmi temných duchovne ľahostajnými alebo ateistami. Temnu sa podarilo odviesť dokonca aj vyšších duchov a bytosti, ktoré sa vtelili na zem s poslaním. V každom národe je ich v súčasnosti niekoľko a mali ľuďom priniesť nové evanielium, teda duchovné posolstvo od syna človeka v modernom podaní. Mnohí z nich mali prorokovať a ohlasovať jeho opätovný príchod. Temno ich podľa silnejšieho vyžarovania ducha hneď po narodení spoznalo a už odmala ich odvádzalo od toho, aby si uvedomili svoj pôvod a svoju úlohu. Pôsobením na rodičov a okolie boli oberaní o prirodzenú sebadôveru a namiesto nej sa im ušlo skôr podceňovania, čo bránilo ich správnemu duchovnému rastu. Oslabením sebadôvery a odvedením pomocníkov sa im zviazali ruky a znemožnilo uskutočnenie pravej úlohy. Možno vyvstane oprávnený údiv nad tým, ako môžu takí vysokí duchovia a bytosti podľahnúť temnu. Vysvetlenie je jednoduché. Keď sú na zemi iba prvý alebo aj 10. raz, oproti ľudským duchom, ktorí sú tu priemerne 200 až 500 krát, majú oveľa väčšie ťažkosti prispôsobiť sa neznámemu prostrediu. Okrem toho človek sa vteľuje na zem iba z astrálu alebo z jemnohmotnosti, no vyšší duch musí prekonať rozdiel niekoľkých svetov, ktoré sa od jeho vlastného sveta neporovnateľne líšia. Ich hmotné a duševné obaly, na ktoré nie sú zvyknutí, im doslova zastrú zrak a pamäť. Tým, že im temní podkopávajú prirodzený priebeh detstva a sťažujú podmienky života, dostávajú sa do situácie ako pri hre na slepú babu, zaviažu im oči šatkou a ešte ich poriadne zatočia, aby sa im zakrútila hlava a nenašli svoj cieľ. Padlí anjeli sa na rozdiel od vyšších duchov, veľmi rýchlo prebudia na zemi do svojho poslania. Zem je pre nich rovnorodým miestom na vtelenie, lebo žijú iba v jemnohmotnosti alebo v hmotnosti. Im sa nehádžu polená pod nohy už od detstva, takže dozrievajú do svojej úlohy bez prekážok a rýchlo. Niekoho možno napadne, prečo stvoriteľ alebo vyšší duchovia pripustia vtelenie padlých anjelov a temných duchov na zemi. Odpoveď je krátka, duchovia sa vteľujú a priťahujú aj samočine, podľa zákona rovnorodosti. Pri každej budúcej matke uprostred tehotenstva sa zdržiava niekoľko duchov, najmä temných, ktorí sa snažia predbehnúť toho pravého svetlého ducha. Stačí, že sa tehotná žena dostane do spoločnosti nižších ľudí a tí vytvoria rovnorodý most, vyžarovanie, ktoré svetlý duch nevydrží. Unikne, čím uvoľní miesto temnému duchu. Samozrejme, vtelenie padlého anjela nie je náhodné, ale presne zorganizované, pretože má poslanie. Riadi sa tak, aby vybratá budúca matka išla medzi temných a tak vytvorila most na jeho pritiahnutie. Vráťme sa k vyšším duchom, ktorí sa narodili na zem s poslaním.
Pretože v duchovných svetoch neexistuje zlo a jeho prejavy, musia ho tu najprv spoznať, odhaliť a pochopiť. Potom musia s ním bojovať, lebo zlo sa po odhalení nevzdáva. Tento proces si vyžaduje množstvo energie i času. Temní im stále rozvirujú duševnú a telesnú rovnováhu, aby sa topili v problémoch a starostiach a nemali čas zaoberať sa sebou a zápasom s temnom. Keď ich ešte oberú o pomocníkov, splnenie ich úlohy je takmer nemožné. Ešte pred narodením boli vyšší duchovia s pomocníkmi na seba energeticky naviazaní, aby sa vzájomne posilňovali a podporovali. Cez nich mala prúdiť pomoc zhora na obranu proti temným. Stvoriteľ môže na zemi pomáhať totiž len prostredníctvom ľudí, ale nie hociakých, ktorí o poslaní vyslanca nič nevedia. Preto obyčajný človek nemôže dobre chápať vnuknutia od svetlých duchov, aby pomáhal vyslancovi, keď ho nepozná. Poslanie božského vyslanca je v podstate len duchovné. Pomocníci mu majú vytvoriť hmotné podmienky, aby ho mohol zrealizovať, a zároveň ho majú svojimi hmotnejšími vibráciami chrániť pred temnými vplyvmi. Tým, že vyslanec príde o svojich pomocníkov, stratí celkovú oporu. Nie je hmotne taký pevný ako ľudskí duchovia, preto musí venovať veľa úsilia boju o prežitie. A tak namiesto spájania sa so stvoriteľom pripútava sa iba k hmote, aby prežil. Neprestajné pozemské starosti narúšajú jeho vysoké spojenia. Preto Ježiš pred smrťou radil svojim apoštolom, aby sa pri misionárskej činnosti nestarali o jedlo ani o šatstvo. Inak by nemohli zhora čerpať duchovné poznanie. K podobnému javu dochádza u žien, keď mužskou činnosťou strácajú schopnosť spájať sa s výšinami. V jednom malom slovanskom národe sa v súčasnosti vtelilo najviac duchovne vyspelých ľudí, lebo sa má stať vyvoleným národom. Jeho členovia prešli už počas mnohých existencií na zemi takmer všetkými národnosťami a náboženstvami, aby svojho ducha všestranne zdokonalili. Tak ako každý človek prejde počas svojich životov niekoľkokrát všetkými znameniami zverokruhu, aby si osvojil ich kvalitatívne vlastnosti, tak isto si má osvojiť pozitívne črty každého národa. Neexistujú dobré ani zlé znamenia, rovnako ani dobré ani zlé národy. Iba ľudia podľa svojej duševnej a duchovnej vyspelosti prejavujú rôzne ich vlastnosti buď kladne, alebo záporne. Preto národy nemajú napodobňovať cudzie vzory, ale majú si ponechať vlastnú kultúru a zvyky, aby sa zachovala čistota ich typických črt. Svanhilda z labutej planéty sa vtelila do tohto malého národa, aby mu priniesla evanielium od syna človeka. Ako duchovne najzrelší národ mal dostať najväčšiu duchovnú pomoc v súde. Napriek tomu, že i jej odviedlo temno pravých pomocníkov, dostávala neustále náhradné pomoci, aby mohla dokončiť svoju úlohu. Jej kniha nie je jej vlastným výtvorom, ale dielom prevzatým zhora, od Immanuela. Do doby Novej ríše bude temno pokúšať tento ľud viac než ostatné národy. Temní sa budú snažiť, aby zlyhal politicky, morálne aj duchovne. Takto napokon robili u vyvolených národov vždy. Preto sa v ňom prejavujú väčšie rozbroje, nespokojnosť, zločinnosť a chaos než inde. V týchto sťažených podmienkach budú musieť vyvolení preukázať svoju čistotu a duchovnú vyvinutosť. Vyvolený národ dostal silnú politickú osobnosť prastvoreného ducha, ktorý ho má viesť v tejto ťažkej dobe. V plnení pravého poslania mu však prekáža vlastný ľud, lebo pod vplyvom temných verí, že zosobňuje opačný princíp. Nevie, že temní šíria jeho rozhodnutia v pokrivenej forme a tým mu kazia povesť. Ak národ nezvládne túto skúšku, stiahne do pasce aj svojho vodcu. Ak sa však duchovne prebudí a vydá správnou cestou, bude chránený zhora. Hviezda syna človeka bude sledovať duchovné vyžarovanie ľudí a chrániť ich pred katastrofickými udalosťami rôzneho druhu. Ak však odmietnú ponúkané pomoci zhora a nechajú sa od nich odviesť temným pôsobením, stratia svoju vyvolenosť a budú si ju musieť znova vyslúžiť ťažkým utrpením v súde, ktorého mohli byť ušetrení. Keby sa zmenila a duchovne prebudila aspoň malá časť národa, očista by v ňom prebiehala v miernejšej forme. Mnoho temných by sa prispôsobilo novým pomerom a národ by sa očistil ich prirodzenou smrťou.
Pohromy ani vojny by nemuseli prepuknúť v takej sile, aká sa nahromadila pod vplyvom negatívnej karmy. Škoda, že mnoho svetlých ľudí nenašlo a neprijalo pomocnú ruku, ktorá sa im núkala posolstvom grálu. Teraz, keď o 5 minút odbije 12, majú ešte poslednú šancu prebudiť sa a pochopiť udalosti okolo seba pomocou skráteného posolstva od Syna človeka. Tento vzor nového evanielia sa rozletí kozmickou rýchlosťou do celého sveta, aby bol záchrannou vestou všetkým tým, čo túžia po pravde a večnosti. Ak sa svet čo najskôr nespamätá, začne sa na Zemi odvíjať katastrofický scenár, ktorý je prichystaný pre celé ľudstvo ako odplata za jeho duchovnú lenivosť a nevedomosť. Iba silné rany ho dokážu prebudiť a presvedčiť, že má aj ducha.